vo videu predstavíme možnosti balíka Synology Surveillance Station. Je to profesionálny balíček na správu videa, ktorý je súčasťou systému Disk Station Manager. Ukážeme pridávanie a konfiguráciu kamier, možnosti monitorovania. No a tento systém umožňuje aj pokročilé možnosti, napríklad rozpoznávanie osôb, vozidiel, vstup do vymedzených zón, prinesenie alebo odnesenie nejakého predmetu a taktiež aj lokalizáciu záberov z kamier na mapách alebo na plánoch budov. Používateľské rozhranie na monitorovanie umožňuje prehľadne rozmiestniť obrazy z jednotlivých kamier. V prípade záujmu si niektoré obrazy zväčšiť, záznamy zrýchliť, spomaliť. Tiež sú tu k dispozícii aj ďalšie funkcie, napríklad dochádzka po čítanie osôb a podobne. Sme v prostredí operačného systému Synology DSM a ako prvý krok si nainštalujeme Surveillance Station, takže ideme do centra balíčkov, no a nájdeme si to podľa ABCD. Surveillance Station, nemám to nainštalované, takže nainštalujem si to, dajme tomu na tento volume 3. Sa mi zobrazil oznam, že sa mi spustia služby, ktoré sú potrebné pre Surveillance Station. Vidím, že to mám nainštalované a v zozname nainštalovaných balíčkov je to spustené. A budem používať dve takéto kamery Synology BC500, sú to outdoorové kamery zodolnené proti vonkajším vplyvom. Nebudem ich inštalovať, pretože sú požičané. Kamery sa napájajú buď priamo po ethernetovom kábli cez Power of Ethernet, ale majú tiež aj konektor na pripojenie napájacieho zdroja externého. Všetko je samozrejme vo vodotesnom prevedení. Pokiaľ by som kamery napájal z externého zdroja, tak potrebujem napätie 12 V. Prúdový odber nie je veľký. No a môžem ich napájať aj cez takéto zariadenie, ktoré sa nazýva PoE Injektor. Takýto pár stojí necelé 4 eurá. Sú to vlastne dve konštrukčné vyhotovenia podľa toho, či mám zdroj z konektorom, alebo budem tento konektor dávať do nejakej zásuvky. Ja budem tieto kamery napájať z laboratórneho zdroja. Napríklad dozviem sa odber, takže v podstate potrebujem takéto dva konektory a urobiť si prívodné káble. Samozrejme je najjednoduchšie kúpiť si 12 V napájací zdroj, takže mám takto konfiguráciu. Kamery som si dal takto do pracovní pod rôznym uhlom. Vidíte, že každá kamera odoberá tak zhruba 2 W, čiže ten zdroj nemusí byť nejako extra veľmi dimenzovaný. Kamery majú aj infra. Tu je pohľad na Synology NAS 920+, ktorý je vlastne srdcom toho všetkého, na ktorom beží operačný systém DSM aj Surveillance Station. Kamery majú aj infra, vidíte, že keď túto kameru namierim smerom k obloku, keď ešte je tak pološero, tak infra osvetlenie sa vypne. Samozrejme môžem používať aj IP kamery iných značiek, sú podporované aj ich pokročilé funkcie. Ja tu mám k dispozícii takúto kameru TP-Link Video, avšak novinár, ktorý ju testoval predo mnou, ju nevyresetoval, takže neviem používateľské meno a heslo, tak ju použijem len ako ukážku, či ju systém rozpozná. Aj Synology kamery, aj táto kamera má slot na microSD kartu. Samozrejme, treba tam použiť profesionálnu odolnú kartu a potom, keď sa napríklad stratí sieťové pripojenie, tak kamera nahráva lokálne a keď sa sieťové pripojenie obnoví, tak následne sa záznamy pošlu do NAS servera alebo do cloudu.
Keď som popisoval inštaláciu Surveillance Station, mal som zapnutú aj túto webovú kameru a vkladal som obraz. A teraz túto kameru vypnem, aby som to nemal príliš prekamerované, takže živé záznamy budú len z kamier. Táto prvá ikonka mi otvorí používateľské rozhranie na správu kamier. Mám tam v hlavom hornom rohu oznám, že boli detekované dve Synology kamery BC500, takže mám ich tu. Označím si ich, že ich chcem pridať, takže potvrdím to. Tam následne budú kamery rozpoznané, prípadne v procese inicializácie, ktorý musím, kamery nie sú nainicializované, čiže pre obidve kamery musím spustiť proces inicializácie, vtedy sa prípadne upgradeuje firmware, proste sú to proprietárne kamery od Synology. Prihlásim sa svojim Synology účtom v tomto prípade. No a vidím, že obidve kamery sú rozpoznané. Spoláhnem sa na implicitné nastavenie, takže nechám zaškrtnutú voľbu Quick Setup, prípadne si pozriem, ako je to nastavené. No a po krátkej konfigurácii vidím, že už sa tam objavili červené ikonky, takže kamery sú funkčné a nahrávajú. Môžem si skontrolovať obraz v každej kamere. Sú troška nasmerované inak, aby som ich vedel rozlíšiť. Nechcel som ich nejak demontovať do nejakého altánku alebo na stenu, aby mi snívali dvor, záhradu. Proste je to demo, ako to funguje. Idem pridať aj tretiu kameru, avšak k nej bohužiaľ nepoznám ani používateľské meno, ani heslo, takže ide len o to, či ju tento systém rozpozná, takže dám si pridať kameru a vidím, že je kamera bez problémov rozpoznaná, označím si ju, no a tak budem dúfať, že po mne nebude nič pýtať, ale samozrejme už tam vidím link authentication, takže tu by som musel zadať používateľské meno a heslo. To nepoznám, tak sa uspokojím s dvoma kamerami. Ukážem ďalej používateľské rozhranie monitor center, kde si môžem nakonfigurovať, akým spôsobom budú prezentované obrazy z jednotlivých kamier. Takže dám si napríklad takto a symboly z jednotlivých kamier, alebo teda jednotlivé obrazy jednotlivých kamier presuniem do týchto okien. Samozrejme okna môžem kedykoľvek preusporiadať, takže môžem zmeniť usporiadanie, napríklad keby som ich chcel mať pod sebou, a viac možností by som mal, keby som mal k dispozícii obrazy z viacerých kamier, takto z dvoch kamier budú buď vedľa seba alebo pod sebou. Ale tam, kde obzvlášť záleží na zabezpečení, tak môžeme paralelne ukladať údaje nielen do lokálneho alebo vzdialeného na servera, ale aj do cloudovej služby Synology C2. Takže vyberem si, dajme tomu, datové centrum, že tu bude v Európe, vo Frankfurte, čiže v EU, bezpečné ukladanie. No a tu sú ceny jednotlivých plánov. Je tam aj free trial, takže basic je 10,70 pri 720p alebo pri 1080p je to takmer 30 €. Samozrejme nebudem tam zadávať kreditku, čiže v podstate touto cestou nepôjdem. No a tu vlastne vidím, že dole napríklad na tom páse, kde mám napríklad časový záznam alebo teda sled udalostí z tejto kamery, tak vždycky žltým je tam označené, že sa tam niečo dialo. Ja som nenastavoval žiadne zóny ani detekcie osôb ani nič, ale je jasné, že keď tam vstúpi nejaká osoba alebo vozidlo, tak aj pri implicitnom nastavení to zachytí a detekuje. Tá druhá kamera je teraz, je večer, takže tá druhá kamera je live. Teraz som prepol aj túto kameru na live, takže obidve kamery ukazujú živý záznam. Predtým tá kamera vľavo ukazovala nahratý záznam. Pomocou ikony recording sa prepnem do zoznamu záznamov. Mám tu zoznam všetkých záznamov, vidíte, že je to kúskované vždycky po 30 minútach, tam je vidno aj dĺžka tých jednotlivých záznamov, samozrejme ten
objem údajov závisí od rozlíšenia. Tu na to v podstate, len pokiaľ by som si chcel pozrieť nejaký časový úsek. A zaujímavejšie pre mňa bude táto zložka Motion, kde sú zaznamenané úseky, alebo teda vyznačené úseky, kde došlo k nejakému pohybu. Samozrejme, toto sú len metadáta, nie samostatné záznamy, čiže to je v podstate dané, že na ktorom zázname, kde sa nachádza pohyb. Napríklad tu som si prišiel urobiť nejakú snímku obrazovky, asi som fotil, či sú na infrakamere rozsvietené ledky, či to vidno. Skúsim tuná. Môžem si to spúšťať v reálnom čase, alebo teda reálnou rýchlosťou, alebo zrýchliť, prípadne spomaliť. Takže tu je zdokumentované, ako som si zobral notebook a vyniesol na záhradu, čiže takýmto spôsobom je to veľmi prehľadné, pretože množstvo videozáznamu samo o sebe nie je až také zaujímavé alebo teda relevantné. Potom by som musel venovať spústa energie, nájsť nejaké udalosti, čiže tu mám napríklad zaznamenané aj tiež, ako som robil nejaké snímky, tam som aj označený. Tu nás si zase manželka prišla po telefón. Pokiaľ máme viacej kamier, napríklad outdoorových kamier v rozsiahlom areáli, prípadne na viacerých pobočkách v rôznych lokalitách, prípadne kamery vo vnútri budovy na jednotlivých poschodiach, tak pomocou mapu alebo plánu môžeme jednotlivé záznamy priradiť danej lokalite, takže je to veľmi prehľadné. Ja keďže mám len dve kamery, tak som to príliš nerozmiestňoval, tak tu je ukážka možností z videa od Synology. No a tu je ešte aplikačné centrum, kde môžem pridať ďalšie aplikácie, treba na analýzu videí a proste na rôzne ďalšie, čiže tu je široká ponuka balíčkov a aplikácií, vrátane mobilných aplikácií. Záznamy z jednotlivých kamier si samozrejme môžem stiahnuť, prípadne v konfigurácii môžem do záznamu vkladať vodoznak, aby bolo zrejme nejaké proste, odkiaľ to pochádza. Môžem si stiahnuť buď všetky, celé video, alebo za určitú časovú periódu, čiže normálne sa mi to stiahne na lokálny počítač, kde si to môžem to video prehrať. Čiže vlastne túto akciu inicializujem zo zabezpečeného prostredia Synology DSM. Aj tu, keď si spustím File Station, tak mi tu pribudla zložka Surveillance, kde mám tie záznamy. Na samotnom disku v tom to nevidím, keď tam mám namapovaný napríklad disk alebo priečinky a je to pred používateľom skryté, avšak v tejto zložke Surveillance, keď som prihlásený, tak odtiaľ to môžem tiež sťahovať jednotlivé videá a potom si ich napríklad na lokálnom počítači pozrieť. Prípadne lepšie je to priamo z používateľského rozhrania Synology Surveillance Station. Takže ak to zrekapitulujem, tak balíček Synology Surveillance Station je dáva veľkú pridanú hodnotu pri hlavne pri vyhodnocovaní záznamov a taktiež pri prehliadaní jednotlivých udalostí. Je možné nastaviť identifikáciu osôb, či vstúpili do nejakého priestoru, priniesli alebo vniesli tam nejaký predmet. Rozlišuje to osoby, vozidlá. Jednotlivé obrazové záznamy alebo priame prenosy je možné stiahnuť k určitej lokalite na mape, pláne areálu alebo na pláne budovy, takže je to veľmi prehľadné. A taktiež monitorovacie centrum umožňuje rozmiestniť obrazy z jednotlivých kamier, tak ako mi to práve vyhovuje. Napríklad, ak sledujem nejakú akciu, tak postupne sa môže ten dispečer prepínať do rôznych pohľadov. Dá sa s tým robiť aj iné aplikácie, napríklad počítanie osôb, ktoré vstúpia do nejakého priestoru a podobne.